Skryté tajomstvá druhej svetovej vojny. Dnes sa pozrieme na 6 zaujímavých faktov o druhej svetovej vojne, ktoré možno nepoznáte. Vedeli ste, že vojna začala 1. septembra 1939 inváziou Nemecka do Poľska? Druhá svetová vojna trvala 6 rokov. Skončila 2. septembra 1945 kapituláciou Japonska. Počas vojny sa spojenecké sily skladali z viac ako 50 krajín, vrátane USA, Sovietskeho zväzu a Veľkej Británie. Najväčšia tanková bitka v histórii sa odohrala v Kursku v roku 1943. Zúčastnilo sa jej vyše 6 000 tankov. Operácia Overlord, známa ako D-Day, bola najväčšou námornou inváziou v dejinách a začala 6. júna 1944 v Normandii. Vojna priniesla aj technologické inovácie, vrátane vývoja radarov, tryskových stíhačiek a prvých počítačov. Smrť a zničenie boli nezmerateľné. Odhaduje sa, že zomrelo viac ako 70 miliónov ľudí. Napriek tragédii, druhá svetová vojna zásadne zmenila geopolitickú mapu sveta a začala éru studenej vojny. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber a sledujte nové historické fakty. Ďakujeme.